Slovenčina. Gramatika na prežitie. Ja. Ty. On. Ona. Ono. My. Vy. Vy. Oni. Oni. Ja som Mišo. Ty si Maja. Vy ste pán Kováč. Vy ste susedia. My sme susedia. On je cestovateľ. Ona je cestovateľka. Ono je cestovateľča. Oni sú na cestách. Oni sú na cestách. Som zvedavý. Si zvedavá. Ste zvedaví. Ste zvedaví. Sme zvedaví. Na čo sme zvedaví? Sme zvedaví na nich. On je nadšený cestovateľ. Ona je nadšená cestovateľka. Ono je nadšené cestovateľča. Oni sú nadšení cestovatelia. Dnes sú na Ďumbieri, zajtra sú na Fudži, ale kedy sú doma? Čože také slovo cestovateľča sa nepoužíva? Ale používa. Veď keď je horolezec, horolezkyňa a horolezča, tak môže byť aj cestovateľ, cestovateľka a cestovateľča. No ale keď si myslíš, že ti nebude niekto rozumieť, tak teda povedz dieťa cestovateľov namiesto cestovateľča.